opäť po 4 rokoch. V takomto období taká viac menej pravidelná edukatívna jazda pred voľbami. A teda dnešná téma budú práve nastávajúce voľby. O to skôr teda sa mi zdalo vhodné porozprávať sa o nich, že sú spojené v podstate a teda o to zložitejšie. Začneme ale takým úplne tým základným, čo si myslím, že by už všetci mali vedieť, že čo sú to za voľby, kedy budú, od koľkej do koľkej, také tie základné informácie. Áno, takže toto budú voľby do orgánov územnej samosprávy. Tento rok vlastne budú o niečo iné kvôli tomu, že tieto voľby spojili, čiže občania, voliči budú voliť aj do orgánov samosprávneho kraja, aj teda do obcí. Voľby budú teda 29. októbra v sobotu. Čiže o týždeň v sobotu. O týždeň v sobotu, áno. Už sa nám to kráti. A budú teda od 7. do 20. hodiny, čiže tu je tiež tá zmena. Aha, bývalý, čiže už nie do 22? Ne? Už nie do 22, už teda do tej 20. hodiny. Jedine v prípade, ak by sa niečo stalo, ja neviem, zlyhala by taká technika, hej, pripojenie na internet, alebo niečo by sa mohlo stať a muselo by byť prerušené takéto tieto voľby, tak o ten čas potom budú predĺžené. Ale len ak by tá volebná miestnosť sa rozprávam. Iba tá volebná miestnosť, ale ak by sa niečo takéto stalo, tak určite budeme občanov o tom informovať všetkými možnými dostupnými spôsobmi, takže ale dúfajme, že sa teda nič nestane o tej 8. to skončí. Dobre, povedzme samozrejme pre divákov, aj keď už niečo teda domov dostali, nejaké tie papieriky, že či sú rovnaké v podstate, teda myslím na rovnakých miestach tie volebné miestnosti, ako sú zvyknuté? Áno, štandardne všetky volebné miestnosti pre všetkých 8 volebných okrskov je tak, ako aj bývalo. V podstate všetky informácie nájdete aj na stránke mesta Žarnovica. V sekcii Chcem vedieť sú tam priečinok voľby do orgánov samosprávy obcí a samosprávnych krajov 2022, kde sú jednotlivé PDF súbory, kde sú všetky informácie zverejnené a dostupné. Takže, ak ale by bol teda problém... Zmenili sa? Nezmenili sa. Sú štandardné. Na štandardných miestach. Teda. Áno. Dobre, tak poďme tak tým podrobnostiam, aby som ako volič vedel, čo mám spraviť a čo ma čaká, keď pôjdem do takej miestnosti volebnej. Aký doklad potrebujem? A zaujíma ma aj to, že či môžem v týchto voľbách voliť aj niekde inde. Že som v tom cez ten víkend niekde... V inom meste napríklad? Nie, môže sa voliť iba teda v mieste trvalého pobytu. Občania musia mať pri sebe občiansky preukaz alebo teda nejaký ten doklad preukazujúci totožnosť. V prípade, ak im teda skončila platnosť a majú zatiaľ iba ten dočasný papier, nejaký, že dočasný. Hej. Prípadne pás, a, môže byť? Nie, pás nemôže byť. Musí to byť, ešte tam ten doklad, ktorý v podstate majú cudzinci, všetky tieto informácie. Ja ešte zhrniem, čo aj dneska poviem. Uverejnia sa aj, môžu na sa nejaké, stránke. Na stránke mesta určite, prípadne nejakých odrážkach, aj v panoráme, aby teda ľudia mali nejaké tie informácie k tým voľbám. Dobre, takže tak som sa preukázal. Áno. A čo čiže dostanem? Občan príde do volebnej miestnosti, tam ho už poučí predseda okresnej volebnej komisie alebo zapisov. Teraz je zmena v tom, ako som už spomínala, že tie voľby sú spojené. Takže občania už budú voliť aj do tých samosprávnych krajov, aj do obcí. A tu nastáva ten rozdiel, že občan, keď príde, podpíše sa v zozname, obdrží dve obálky, jednu bielu a jednu modrú. Tá modrá je určená pre voľby do samosprávnych krajov. K nej dostane dva hlasovacie lístky s modrým pruhom, v ktorej bude voliť predsedu samosprávneho kraja a potom poslancov do samosprávneho kraja. No, v prípade predsedu krúžku je jedného a v prípade poslancov dvoch. Do VUC-čky dvoch. Do VUC dvoch. Čiže za tento tieto okres. Hlasovacie lístky potom následne dá občan volič do modrej obálky a do modrej urny. Potom
dostane bielú obálku a dva biele hlasovacie lístky. Tiež je to pre voľbu primátora mesta a pre poslancov mestského zastupiteľstva. Koľkých tam volíme? Pri primátorovi samozrejme kružkujeme jednu osobu, jedného kandidáta a pri poslancoch v rámci jednotlivých obvodov sú to po dvaja poslanci, jedine naše prímestské časti, tam je ten rozdiel Lukavica, Revištské Podzámčie a Žarnovická Húta, tam sa kružkuje len jeden poslanec. Jeden poslanec, čiže v podstate ako áno. Sú zvyknutí z terajšieho. Všetky tieto informácie ešte, ako som už aj spomínala, budú zverejnené. Dostaneme to naraz, myslím tie dve, alebo respektíve štyri tie listky a dve obálky, alebo áno. Sa kvázi musím dvakrát otočiť. Áno, dostanete už, keď prídete. Všetko bude usmerňovať predseda, hej, volebnej komisie, zapisovateľ, členovia. Takže v prípade, nech občania nemajú strach, budú tam informácie na nástenke. Takže v prípade sa môžu spýtať. Hej, akože, môžu sa spýtať. Samozrejme, treba dávať pozor na to, aby do modrej obálky nedali dva biele. Hej, lebo to je absolútne neplatný hlas. Alebo, ja neviem, do tej bielej, modré, naopak. Hej. A keď jedno, v prípade, jedno? Ak si to uvedomí, že sa pomýlil, treba sa vrátiť a požiadať teda o hlasovacie lístky a teda, že sa pomýlil, je si toho vedomý. Tým pádom odovzdá tie obálky, ktoré chybné. A odvolí znovu, respektíve áno. Vyplní to znovu. Keby som dal len po jednej, teda že zamením len jednu na kríž, aj tak. Že jedno je vlastne dobré v obálke. Neplatné je to. Celé je to neplatné. Napriek tomu. Mali sme včera školenie k tomu, bola aj taká otázka, že čo keď do modrej obálky dá tie dva hlasovacie lístky s modrým pruhom a náhodou jeden biely tam zamieša, nevedela nám povedať ani pani zo štatistického úradu, ešte máme čakať na nejaké pokyny, dneska do mailu zase ďalšie prišli, takže extrém, zase môžeme študovať. To. Áno, je to také teraz zaujímavé. Dobre, ešte keď sme pri tých neplatných, čo všetko sa môže stať, respektíve čo by mohli spraviť tí ľudia a tým pádom by zneplatnili ten lístok. Môže tam niečo nakresliť? Samozrejme, nemôžu voliči krížikovať, kresliť, kružkovať celého mená. Kandidáta. Proste iba to číselko sa zakružkuje a budú o tom poučení. No, ako hovoríme, to stále a stále sa tí ľudia pýtajú, ako to majú robiť. No, tak. Jasné. Obálku zalepiť, či stačí len zatvoriť? Áno, zatvoriť, takže... Takže nemusí sa... Už som pochopil, že sa asi tento rok tieto na tých v týchto hlasovacích lístkoch krúžkuje, áno? Áno, číselko zakrúžkujú. Chcela by som ešte dodať, že ďalšia zmena, vzhľadom na to, že máme covidové obdobie a bol aj prijatý teda zákon o špeciálnom hlasovaní v týchto voľbách, tak od 24. do 28. októbra 12. hodiny sa budú môcť občania, ktorí vedia, že sú infikovaní alebo teda nakazení covidom, telefonicky požiadať o špeciálne hlasovanie. A tým pádom budú volať mne. Moje číslo bude v tom oznáme, ktorý vlastne zverejníme dostupné, aby teda v úradných hodinách v tom čase od toho 24. do toho 28. sa mi nahlásili a už v podstate na základe toho telefonického rozhovoru budú teda vyzvaní, aby poskytli teda tie osobné údaje, hej, meno žiadateľa, osoby. Ten jeden žiadateľ môže nahlásiť aj viacerých, hej, z rodiny. Ja neviem, a keď sú traja členovia a sú pozitívni, tak môže všetkých troch. Kde teda kde budú voliť, kde teda tá špeciálna komisia má za nimi prísť. No a ten deň. Deň volieb. Hej, si objednajú toho, takých špeciálnych, teda myslím špeciálnu komisiu v nejakých špeciálnu oblekoch. Špeciálnu komisiu, ktorá vlastne bude mať respirátory, ochranné teda nejaké tie pomôcky, rukavice a podobne. Oni už dostali usmernenie vlastne, jasne. Keď sme s nimi mali teraz také krátke sedenie, školenie, alebo ako to nazvať.
takže im už tie ďalšie informácie boli poskytnuté, dostali tie také kvázi manuály, podľa ktorých sa majú riadiť, usmerniť tých voličov. Je to takisto, tiež biele, modré obálky, hej, to, len čo teda som už povedala, to platí. Len doma v karanténe. Len je to v podstate doma v karanténe. Ešte musím to dodať, že v prípade, ak teda špeciálna komisia sa tam dostaví, vyzve toho voliča, aby vyšiel, ak do 10 minút proste nevyjde, tak ako odídu preč. Čiže oni nepôjdu dnu domov, ale ten dotyčný musí vyjsť von pred dvere. Hej, áno, tak. Áno, tak. Uh-huh. Takže oni už vlastne budú potom obolávať. No, len neviem povedať, koľky takýto budú nahlásení. Hej. Len chcem upozorniť, že fakt je to do tej 12. 28. októbra a potom už v podstate majú smolu tí občania, že ktorí už budú ochorejú volať. Potom, ochorejú potom. No, niektoré veci nám nedávajú, hej, logiku, akože tiež v podstate aj tá špeciálna komisia, ona keď donesie tie schránky, tak ono sa to musí zamiešať, vysypať, hej, medzi ostatné. A to potom oni nebudú separe, oni sčítavať? Nie, nie, to bude. To vám donesú potom, vám, áno. Hej, že dobre, ale teda musíme tak povedať, ak niečo medzi tým zase niečo nevymyslia, hej. Že, takže no, musím dodať. Nahrávame to týždeň vopred, takže je dosť možné, že sa aj niečo zmení. Všetky informácie budú hneď aktualizované, presne ako som povedala, na stránke mesta v tej sekcii. Vždy je tam všetko aktuálne. Čiže radšej treba si to pozrieť. Treba aj to pred pozerať, voľbami, áno. Prípadne, ak sú to takí starší občania, že majú problém s tým internetom, treba požiadať rodinných príslušníkov, alebo susedu, alebo hocikoho, kto im to pozrie a poradí, povie. Toto boli ale covidový. Existuje aj prenosná schránka. Áno, to, čo pre sme zvyknutí, zdravotne ťažké posilne. To funguje, ale to tak je ako po minulé roky. Tam sa nič, že treba zavolať do komisie, respektíve vám, že chcete, že chcú takúto niečo a vy im pošlete z mesta. Obyčajne. Áno, áno. Schránka. Tam sa nič nemenilo. Dôležité je hlavne táto špeciálna volebná komisia, čo sa teda týka týchto covidových. Hej. To je ako naviac niečo. Nejaká, áno, taká áno. Služba, čo predtým samozrejme nebolo. Dobre, tak ja dúfam, že sme spomenuli už všetko a všetky ešte prípady. Ešte tak dodám, že v podstate o post primátora kandidujú piati kandidáti o poslancov o 13 poslaneckých miest sa uchádza teda 28 kandidátov. Takže predsedničkou Mestskej volebnej komisie je pani bakalárka Ľubica Karnasová a podpredsedom je pán inžinier Peter Kicko. V prípade, ak teda už sa niečo naskytne, alebo treba kontaktovať tieto osoby, alebo ako zákon uvádza v niektorých veciach, kontaktujú mňa, zapisovateľku Mestskej volebnej komisie, ale v niektorých pani Karnasovú, aby potom vedeli, že predsedkyňov je. Číslo tiež nájdu na tej internetovej stránke. Áno, všetko tam potom dáme. Prípadne potom už, keby niečo bolo, tak jednotlivé čísla na tie komisie tiež, to už bude zverejnené, komunikujeme. Prípadne na mňa v ten deň volieb ako zapisovateľku Mestskej volebnej komisie sa aby to už posuniete, môžu obrátiť a už to potom posuniem. Jasne. Fajn, tak na záver ešte raz zopakujme, čo kde, kedy, o koľkej, od koľkej do koľkej. Takže teda 29. októbra od tej 7. do 20. hodiny a proste v tých šťastnú našich ruku, nech si zvolíme tých správnych. V tých našich štandardných volebných miestnostiach, no a treba prísť voliť, ako sa hovorí, že voľby sú sviatok demokracie, takže už poďme ich osláviť spoločne túto sobotu. Už len gúrnam, áno, týždeň v sobotu, takže tak.